Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán podpredseda Národnej rady, vážení kolegovia, vážený pán minister, dovolte aj mne, aby som sa krátko vyjadril k návrhu na odvolanie člena vlády povereného riadením rezortu hospodárstva, ktorý je zároveň aj podpredsedom vlády Slovenskej republiky. Na úvod mi dovolte povedať, že áno, vo svete sa krízy dejú. A dejú sa v pravidelných intervaloch, vždy majú rôznu intenzitu a vždy sa dotknú rôznych segmentov, či už národného hospodárstva, alebo rôzne časti života niektorých kontinentov, alebo aj celého sveta. A nie všetky sú v rukách tých, ktorí momentálne krajiny riadia. A v tomto prípade môžeme povedať, áno, čelíme bezprecedentnej kríze, ktorá zasiahla nielen európsky kontinent, ale dá sa povedať, že celý svet a jednotlivé krajiny Európy, vrátane tej našej, musia tejto kríze čeliť. Hoc tie hlavné dôvody alebo pôvod samotnej krízy netkvie v aktivite vlády Slovenskej republiky, aby sme boli spravodliví. Na druhej strane ale platí, že vlády jednotlivých krajín sveta preukazujú aj svoju schopnosť a akcieschopnosť a pripravenosť nielen na vládnutie na dobré časy práve v takýchto zložitých situáciách. A vtedy sa dajú veľmi dobre porovnávať jednotlivé vlády v jednotlivých krajinách, keď čelia rovnakému problému. Pretože nedajú sa porovnávať vlády alebo jednotlivé volebné obdobia Slovenska so Španielskom alebo Rakúska s Nemeckom, ktorý každý si rieši svoju bežnú politiku, bežný život, ak sa nachádzame v mierových a dobrých časoch, pretože tie krajiny sa absolútne líšia. Ale vieme porovnávať vlády naprieč celým svetom podľa toho, keď majú riešiť jeden a rovnaký problém. A kríza, ktorá je dnes tu na stole, je jednou z takýchto možností, pretože enormná inflácia, rast tovarov a služieb, nedostatok mnohých komodít zasiahla Európu naprieč. A my sa teda môžeme porovnávať, ako to zvládame my a ako to zvládajú iní. To je prvý moment, ku ktorému sa neskôr vrátim. A potom samozrejme existujú aj tie veci, o ktorých hovoria častokrát tu koaliční poslanci ako obranu, ktorí naozaj stále pri obrane nebránia alebo neargumentujú aktuálnou situáciou, aktuálnymi faktami, dobre, na rozdiel od pána ministra, ktorý to tak robil, ale vracajú sa neustále dozadu. A tu chcem povedať, že nie vždy sa dá predvídať situácia. Bola tu pani poslankyňa, ktorá sa pýta, prečo sme už dávno nediverzifikovali a prečo je Slovensko tak extrémne závislé na dodávkach ruskej ropy a plynu. No asi logicky aj zo svojej geografickej polohy, ako krajina, ktorá je úplne prvá na začiatku všetkých energonosičov prichádzajúcich z východu, tak je asi logicky jej závislosť väčšia, ako bude závislosť Portugalska alebo Španielska, kde takýto plyn alebo ropa ani nedorazí. Zároveň hovorila, čo sa robilo v minulosti a prečo sa neurobilo viac. Viete, ja som rád, že sa dnes niektorá z poslankyň SAS pochválila pána ministra, že dokončil naše prepojenie plynové s Polskom. No ale mohol ho dokončiť len vďaka tomu, že sme ho my ešte s Petrom Žigom začali. Pretože sme si uvedomovali, že pre budúcu diverzifikáciu a možnosti dovozu plynu aj z iných častí sveta je dôležité prepojiť našu energetickú sústavu aj smerom na sever, aj smerom na juh, tak ako sme prepojili sa s Maďarskom, tak ako sme prepojili nielen plyn alebo ropu, ale urobili sme reverzný tok, ak si dobre pamätáte, plynu, aby sme mohli pomôcť Ukrajine. To boli investície, ktoré aj do dnešnom svete nám pomáhajú riešiť túto situáciu, lebo darmo by mohol do budúcna pristáť tanker s LNG plynom do Polska, keď by ten plyn nejakým spôsobom nemal ani ako k nám prísť. Takže áno, v mierových časoch sa Slovensko nejakým spôsobom energeticky a svojimi sieťami pripájalo na okolité štáty, či už aj pri vysokom napätí, alebo pri rope a plyne. No ale nikto nečakal, že tá situácia môže byť až taká dramatická, ako je teraz. A verte, že to nečakali ani nie. A len napríklad, pretože nikto nemá sklenú gulu, ani Európska únia si nemyslela, že raz nebude mať dostatok čipov a ani ju len nenapadlo rozmýšľať o výrobe čipov na území Európskej únie, pretože sa spoliehala, že Tajvan ich bude vyrábať miliardy kusov každý rok za dobré ceny a nebude s tým problém. Tak, ako sme si aj my normálne a reálne mysleli, a prečo by sme robili opak, ak sme mali veľmi dobrý dlhoročný kontrakt na ruskú ropu a ruský plyn,
tak nám tiekla bez akýchkoľvek problémov 10 ročia za veľmi dobré ceny. Pýtam sa, prečo by ste mali rozmýšľať o tom, že sa idete od týchto dobrých, lacných a stabilných dodávok ropy v minulosti odpájať? No nikoho by to nenapadlo a nenapadlo by to ani vás. Tá otázka nastala len teraz, keď máme na východ od nás vojnový konflikt. A preto dnes sa vracať do minulosti nemá žiaden význam a vraciam sa tam, kde som začal. A na základe týchto krízových situácií môžeme porovnávať, čo robia jednotlivé krajiny, aby zvládli túto situáciu. Tak vo vzťahu k svojmu priemyslu a národnému hospodárstvu, tak k občanom svojej krajiny. A tu žiaľ musím povedať, že je na mieste hovoriť o tom, či Richard Sulík má ďalej pokračovať, alebo nemá pokračovať na poste ministra hospodárstva, pretože ešte raz opakujem, pán minister nie je len ministrom hospodárstva Slovenskej republiky. Je to vicepremiér, zástupca premiéra pre ekonomiku. A v krízových časoch len traja ľudia sú tí, ktorí musia vyviesť krajinu z biedy. To je premiér. Žiaľ, Slovenská republika premiéra nemá. Pretože z názvu premiéra sa stal minister zahraničných vecí, ktorý aj dnes, keď mu štrajkujú ľudia, pol republiky v štrajku, si dá svoj status, že dal do Die Welt alebo kde nejaký rozhovor. Ako keby toto malo byť základné posolstvo predsedu vlády ťažko skúšanému Slovensku. Tak nech ide, nech vyhodí ministra Korčoka a nech to ide robiť, ak sa mu tam viac páči. Druhý je samozrejme minister financií a tretí, v tomto triu zásadnom, je podpredseda vlády pre ekonomiku a minister hospodárstva. Títo traja majú byť zodpovední za to, že to Slovensko zvládne. A na jednej strane sa my musíme všetci pozerať tým, a premiér sa s tým rád hrdí, že Slovenská republika patrí vo pomere k svojej ekonomike podľa Forbesu k 10 najväčším pomáhateľom, vojenským pomáhateľom Ukrajine. Ale na druhej strane, a nemôžem podľa zákona teda tu priniesť tú tabuľku, ktorú som ukazoval už viackrát, keď sa pozriete na 27 krajín, ktoré zverejnil Bruselský inštitút, ktoré pomáhajú svojim občanom, a to buď znížením spotrebných daní, alebo energetických daní, alebo DPH, alebo zastropovaním cien maloobchodu, alebo zastropovaním cien veľkoobchodu, alebo priamými výraznými transfermi pre vlastné obyvateľstvo, tak, žiaľ Bohu, na tej 27-čke je len 25 krajín. A Slovensko, ešte myslím, že Malta, tam vôbec nie je. A mňa to veľmi mrzí, že Slovensko nepoužilo ani jeden z týchto nástrojov doteraz na pomoc ľuďom. Vláda je expert v tom, že vypočíta tu, a myslím, že premiér to tu dnes hovoril, že už 500 miliónov ušetril slovenským rodinám. Áno, ale budúci a ďalší rok možno, my nevieme, aké budú ceny energie, možno bude ešte lacnejšie ako je dnes, možno bude trikrát vyššia. Ale až budúci rok. Balíčky, ktoré sa tu prijímajú, masívna pomoc od 1. januára 2023. Lenže ľudia už nevládzu platiť svoje účty dnes. Ľudia dnes v potravinách majú problém sa rozhodnúť, či si kúpia maslo alebo len margarín, alebo si kúpia zdravú potravinu, alebo tú najlacnejšiu, najhnusnejšiu, najhoršiu, aké si je možné kúpiť v našich hypermarketoch, len aby prežili. Alebo si v lekárniach rozmýšľajú, či si kúpia liek, ale potom nebudú mať 2 týždne meso a budú jesť len zeleninu a múku, alebo ja neviem čo. Takáto je dnes situácia na Slovensku a preto je úplne relevantné a normálne hovoriť, čo robí vicepremiér pre ekonomiku v tejto zložitej situácii. On možno, že vie vypočítať 30 opatrení z rezortu hospodárstva. V poriadku, to je jeho robota. Ale je vicepremiér pre ekonomiku a ja som dodnes nevidel jeho výraznú aktivitu, ktorá by smerovala napríklad k zvolávaniu a pravidelnému stretávaniu sa nejakých krízových ekonomických štábov. Alebo krízové rady Slovenskej republiky, keď už nevie zvolať premiér, tak ju má zvolať vicepremiér pre hospodárstvo, kde majú zasadnúť všetci, ktorých sa táto zložitá situácia týka, a ktorí majú radiť vláde, aký koktail opatrení namiešať, aby sme túto situáciu nejakým spôsobom prežili. Dámy a páni, pozriem sa do Rakúska. Rakúsko je krajina, ktorá má podstatne vyššiu životnú úroveň, kde priemerné platy dosahujú podstatne vyššiu úroveň ako na Slovensku. Ceny potravín a benzínu mali vždy podobné ako u nás, veď na čo by potom inak polka Bratislavy tam chodila nakupovať. Ale pýtam sa, ako je možné, že Rakúska republika už pred niekoľkými mesiacmi, a Hlas o tom hovoril od začiatku, už 10 mesiacov upozorňujeme, že ceny rastú a vláda nič nerobí, vyplatila 150 eur každej jednej rodine a tej rodine, ktorá má slabšiu ekonomickú situáciu, 300 eur, takzvaný ekonomický šek im poslali v Rakúsku. 150 eur a 300. A tento týždeň oznámili, že idú každému občanovi svojej krajiny poslať 500 eur, 250 eur na každé dieťa, a ešte tým, ktorí sú v nižších príjmových skupinách, pošlú 800 eur. Rakúsko, s akými platmi a s akou životnou úrovňou?
pretože si uvedomujú, že aké sú tie problémy. A tam sú ceny rovnaké benzínu ako u nás a tam sú ceny rovnaké potravín ako u nás, ale respektíve rovnako tam rastú. Naša vláda, niečo budúci rok, niečo v roku 2024, ale dovtedy ľudia ako majú prežiť túto situáciu? A preto naozaj hovoríme o tom, nielen o tom, že či zlyhal, či nezlyhal Richard Sulík pri tom, keď zle nabrifoval premiéra, alebo ho oklamal, alebo nakoniec to dožubal naozaj premiér, ktorý sa nakoniec na to vykašľal a nedojednal tú dohodu. Ale zoberme to komplexne. Pozrite sa na ten obraz Slovenskej republiky. V štrajkovej pohotovosti, respektíve v riadnom štrajku učitelia, v štrajkovej pohotovosti lekári, v štrajkovej pohotovosti mesta a obce, v štrajkovej pohotovosti odborári. Jednoducho tu máte v štrajkovej pohotovosti, a tí už nemajú ako štrajkovať, ale jednoducho vyjadrujú svoj odpor seniori. Jednoducho vy tu nemáte v štáte jednu skupinu obyvateľov, ktorá by povedala, áno, táto vláda nám pomohla. A toto zlyhávanie Richarda Sulíka ako vicepremiéra pre ekonomiku, kľúčovej osoby, keď sú problémy v národnom hospodárstve, sa začalo už počas pandémie, kde Slovensko v rámci pomoci patrilo k tým najposlednejším krajinám v prepočte na HDP alebo na obyvateľa. Pomoc bola najslabšia, najkomplikovanejšia, najpomalšia zo všetkých krajín Európskej únie a žiaľ rovnako tomu aj v tejto ťažkej kríze a Slováci sa musia s hanbou pozerať na okolité krajiny, kde prijímajú prvý, druhý, tretí protiinflačný balíček. U nás zatiaľ ani jeden. Zatiaľ táto vláda, aby sme si povedali pravdu, vyplatila nezaopatreným deťom 75 eur ako príplatok k 25 eurovému rodinnému prídavku. A to ešte nevyplatila, to asi len teraz ide vyplácať. Asi 100 000 seniorom, ktorí nemajú nárok na dôchodok, poslala 100 eur. A nejakým 20, 30, 40 tisíc ľuďom v hmotnej núdzi poslala 100 eur. Minula na to zatiaľ slávnych asi 100 miliónov eur. To je zatiaľ jediná reálna pomoc, ktorú občania tejto krajiny videli. Rakúsko ide do 6 či 7 miliárd. Taliansko len jeden mesiac potrebuje 1 miliardu na brzdenie extrémneho rastu cien energií. Vláda neprišla so žiadnym návrhom. V Hlase sme im navrhovali, poďme znižiť spotrebnú daň na liter benzínu a nafty aspoň o 20 centov. Nie, nedá sa. Tak poďme znižiť DPH na pohonné hmoty. Nie, nedá sa. Navrhli sme znižiť DPH na potraviny. Nie, nemôžeme. Navrhli sme zrušiť DPH na potraviny z dvora. Nie, nemôžeme, pretože Igor Matovič na otázku, vám nevadí, že občania chodia nakupovať na juh alebo na sever od našich hraníc a je tak jednoducho vyvážajú ešte aj to málo peňazí, ktoré na Slovensku je, povedal, mne to nevadí, to je fajn, to ekonomika zvládne, nech si kľudne idú nakúpiť. Jednoducho takto tá sa vláda správa k vlastným občanom a jednoducho to nie je správne. A ak tu bude niekto z vás tvrdiť, že tá vláda to robí dobre, tak klame, veď sami musíte vidieť, čo sa deje v okolitých krajinách. Že keby ste sa dnes mali porovnávať a bol by tu dneska Maďar, Poliak, Čech, Slovák a Rakúšan, tak ten Slovák radšej zalezie niekde preč, lebo nemá čo povedať, čo preň ho vláda za posledný pol rok urobila. Nemá čo povedať. On sa nenaje z toho, že elektrínu bude mať možno za rovnakú cenu ako teraz budúci rok. Možno, pretože ešte dodnes nikto to memorandum nevidel, je to len memorandum. Ešte to nie je nič záväzné a slovenské elektrárne to ešte nemusia ani naplniť. Vôbec nie. A rovnako to bude aj v iných oblastiach. Pýtam sa, ako je možné, že Nemecko skokovo dokázalo znížiť ceny pohonných hmôt, poskytnúť obyvateľom naozaj lacné jazdenie verejnými prostriedkami, ako sú vlaky. Až tak, že skoro vlaková doprava v Nemecku skolabovala, lebo ľudia pochopili, že to môže byť pre nich alternatíva. Na Slovensku benzín a nafta blížiaca sa k 2 eurám, a výkrik našej železničnej spoločnosti, že ak nedostanú od Igora Matoviča peniaze, tak od 1. júla musia zrušiť tretinu spojov, ktorými vozia ľudí. Čiže prídu ešte aj o možnosť lacnej dopravy do svojej práce. No toto mi povedzte, aký sedliacky rozum zdravý toto môže dopustiť. Kde tu je tá logika tohto riadenia? A preto vicepremiér pre ekonomiku sa nemôže tváriť, že je len minister hospodárstva, že si na svojom piesočku robí to, čo treba a iného nezaujíma. Je to vicepremiér pre ekonomiku a je to top 3 najdôležitejší človek v prípade ekonomických a takýchto vážnych kríz, akom čeli Slovensko. Áno, musím povedať, že Richard Sulík je len spolu zodpovedný za tento marazmus. Spolu zodpovedný. A musím povedať, a poviem to veľmi otvorene, ani SAS sa nemôže tváriť, že neniesie zodpovednosť za to, čo sa tu deje. Pretože SAS to skúša takým tým spôsobom byť opozíciou vo vlastnej koalícii. Tak ako to skúša minister školstva, že vedia, bojujem za tie platy, ale Matovič mi nedá, no tak čo mám robiť? Tak ako Richard Sulík povie, vedia, hovorím, že znižme to DPH na benzín alebo spotrebnú daň, ale nechce to ten Matovič dovoliť. A takto to opakujú všetci ministri za SAS, veď nič, ale ste tam. A vďaka tomu, že ste pri moci a že ste súčasťou vládnej koalície, tak aj vďaka vám
a vďaka SAS Igor Matovič má tú moc, že si tu robí so Slovenskom, čo si tu robí, a trhací kalendár a vyškiera sa ľuďom do očí a mstí sa cez ministrov, ktorých neznáša aj učiteľom, aj lekárom, aj kadekomu ďalšiemu a nedovolí ani ministrovi hospodárstva, ani iným spraviť. Preto by bolo čestnejšie buchnúť po stole a odísť z takejto vlády. Preto naozaj od ministra hospodárstva a vicepremiéra pre ekonomiku by sme v týchto ťažkých časoch vyžadovali podstatne lepší výkon. Žiaľ, ten výkon nevidíme. Pán minister sa venuje úzko len svojej agende. Nie je iniciatívny tak, ako by mal byť. A nemyslím, že sa snaží vniesť do tohto krízového režimu a situácie, aké sme, aspoň nádej na nejaké riadenie a zlepšenie tejto situácie. A preto Hlas, samozrejme, ako opozičná strana, bude hlasovať za jeho odvolanie z funkcie. Ale hovorím, Richard Sulík je len spolu zodpovedný ako člen vlády za túto vládu. A ja si myslím, že dnes táto schôdza mala byť o niekom inom. Táto schôdza, tak ako Hlas hovorí už niekoľko mesiacov, len vďaka časti opozície sa to dodnes nepodarilo splniť, že táto vláda, táto schôdza mala byť o odvolávaní premiéra Hegera, pretože je to on, ktorý je na čele tejto vlády a je on, ktorý riadi tento spolok amatérov, neschopných pomôcť ľuďom, ktorí žijú na Slovensku, ktorí tu tvrdo pracujú alebo tu prežívajú svoju starobu a naozaj začínajú mať vážny problém, ako vôbec prežiť z mesiaca na mesiac. Nič ste tým ľuďom nedali, len im sľubujete, ale so sľubou sa nikto nenaje. Preto si myslím, že za takýchto okolností a tak, ako sa správa minister financií aj k rezortom SAS, by bolo skôr chlapskejšie, keby minister Sulík povedal, viete čo, keď mi nedovolíte pomôcť tomu strádajúcemu Slovensku, tej ekonomike, tým firmám, tým ľuďom, tak jednoducho v takejto vláde nebudem. Ale keďže to povedať nevie, budeme mu aj v Hlase povinní vysloviť nedôveru, hoci myslím, že by najlepšie bolo, aby nás tohto trápenia sem prišiel zbaviť sám predseda vlády, aby podal demisiu pred parlamentom a aby boli predčasné voľby, ktoré naozaj umožnia Slovensku sa nadýchnuť a dať na čelo našej vlády ľudí, ktorí to naozaj dokážu. A poprosím, ak niekto bude na mňa reagovať faktickými, ja už vopred ďakujem, len by som poprosil, keby sa to týkalo dnešnej situácie na Slovensku a nech mi nikto nehovorí, čo tu bolo v roku 2015, v roku 2012 alebo 2017. Z toho sa ľudia dnes, v strede júna 2022, nenajedia. Ďakujem.